čo ľudia, máme Nobasta pri treťom dieli z hry Slenderman Space. Dneska som tu sám a tento diel sa bude volať Postratý až za ušami. Je to tak. Prvýkrát hrám sám hororovku. Saká to troška, prepáčte. Sa dostať do nejakej svojej šatni. A asi viete, ako budem hrať. Budem sa kúkať stále na zem, ak vám to nevadí. Ale chcel by som vedieť, ako sa svieti. Takto, OK. A ideme. To nemôžem ísť naspäť. Čím sa otvára? To nezistím. Som svitu. A som sa zľakol otvorených dverí, no prepáčte mi. No. Ja hororovky neznášam, toto robím len pre vás. A ja sa bojím to aj natáčať, viete? A tu je nejaká kríž. Nedá sa tam opať, pomoc! Ale teraz hrám na sluchatkách, ak viete, a je to strašná hudba, možno vypnem si tie sluchatka, ak dovolíte. Áno. Teraz nepočujete nič, moja chyba, prepáčte, ale podľa mňa je to takto lepšie. Pre mňa. Fúha, tak. Pamätám si, že tu Timo našiel jeden lístok, teda to nevyzerá ako lístok, toto vyzerá ako keby svetiaca gula. A veľmi sa ospravedlňujeme, že sme dlho nedali videjko z Bratislavy. Timovi sa to nejako nechce upraviť. A ešte som nedal moje zábery a... Tak je to tak, no. A sme natáčali jeden challenge. Ten sa volal... Takže tu... Tu sa... Čo je tu? Ďalšie šatny, tam to možno bude. Takže som tu nebol. A som aspoň nájsť aspoň jeden lístok. A potom už môžem sa postrať. Mám, že ja tieto pravidlá moc nechápem, že keď ide na vás Slenderman veľa a málo. Ale ak musíte vedieť, že sa teraz trasiem. Pokračuje to ešte niekde, nepokračuje, nechcem sa ťaľto. Riči, Slender, nechaj ma, dobre, že som ti nevidel tvár, iba nohy. Ja ťa milujem, I love you, Slender. Slender, prosím. Sme slepé uličke. Ja to nezvládnem. Teraz sa trasiem. Tak sa budem kúkať ešte viac na zem. Slender, si tu, kamo? Tak, ideme ďalej, prepáčte, že troška som vybol z tej hry. Ideme ďalej, Slendy, I love you, I love you. Slendy, I love you, Slendy, I love you, Slendy, I love you. Čakaj, si kamo. Dobre. Slendy, I love you, you Superman. A ďalšie tieto skrinky. OK. Asi som sa postral diváci, lebo tu niečo zapácha.
Wow. Čaute, ja idem preč. Tam bola obec Slendyho, ako toto je stena, už som sa zlákol, že ďalšie dvere. Fúha. Ja sa teraz nemôžem ani moc rozprávať, ale snažím sa komunikovať s vami. A keď dostanem šoky. Dobre, idem preč. Ako ideme? Ideme tam. Prečo idem práve do tejto dlhej chodby? Prečo práve ja? Tu sa končí a tam je Slendy. Tam nejdem. Čaute. Tam nejdem ani za 100 korún, aj euro, aj jednotiek, aj za viete čo a čo neviete, tam nejdem. Ďalšia chodba, ok. Už viete, že ako to asi hrám to takto. No. Ďalšia chodba. Ako ideme tam. Tu je zase koniec. A ďalšie uličky. Dúfam, že nechodím stále tam, kde chodím. Počuli ste to? Do ryti, Slenderman už ide za nami. Ak sa vám táto ukážka páčila, dajte like. Ak dáte like, tak bude vás čakať úplne nová séria za hry Slenderman Space, kde bude natáčať ja sám, Timo sám, lebo keď natáčame viac sérií, no tak sa to nie je dobre podľa mňa. Tak sa majte u ďalšom videjku.